pri ďalšom tréningu zo série Go online tréningov. V dnešnom tréningu si precvičíme najmä zadok. Budeme potrebovať nejakú gumičku, nejaký band, nejaké závažie pod formou kettlebellu, či nie. Ak nemáš, tak si zober nejakú batovka na konci ho nejakým závažím. Super bude, ak ma nájdeš nejakú podložku a prípadne nejaký stolček, alebo si nastavíš na seba knihy, aby sme mali nejakú vyvýšenú plochu. Takže to bude pomôcť nám asi všetko, hlavne sme sa tu nebudeme rozcvičiť, to nájdeš v predchádzajúcom videu rozcvička so mnou, no a nejdem už ďalej, keď sa poďme rovno na to. Zober si bendík, daj si ho prosím ťa na členky. Keď nemáš, všetko môžeš vykonávať s vlastnou váhou, dobre, toto nie je povinnosť, ale budeš lepšie to vykonávať s vami. OK, východisková pozícia. Chodidla na šipku vedie, špičky smerujú pekne pred teba, ideš do podrepu, trup je mierne v predklone, zadočenky tlačíš dozadu, ideme 3 kroky doprava a 3 kroky doľava, dobre? Dávaj pozor na to, aby si mi nespravila kolena a chodidla. Vždy sa zastav na šipku vedie, aby nevzniklo to, že ti spravila kolena do X, to nechceme, dobre? Takže dávaj si pozor na šipku vedie, šipku chodidiel, ideme 5 krát do pravej strany, 5 krát do ľavej strany, vždy po 3 kroky, znova sa udržiavať pekne v podrepe, zapojíš také kvadricepsy a krásne pripravíš zadok na tú hlavnú tréningovú časť. Super, ideme ešte raz doľava, ešte raz doprava. Nezabudne hlavne poriadne dýchať. OK, super. Keď máš chodidla, natiahni pekne na široko, mierne vytoč špičky a ideme 12 repov, dobre? Dávaj mi pozor hlavne na kolena. Musíš ich vytlačať pekne do vonkajšej strany, nádych dole, výky hore. A idem 5. Dávaj pozor na tie kolena, 6. 7. 8. 9. Ešte 2, posledný, OK, super. Opäť chodidla na šipku vedie, mierný podrep, trup do mierneho predklonu, zadočenky tlačíš dozadu a ideme opäť. 3 úkroky vpravo, 3 úkroky vľavo, 5 krát na pravú stranu, 5 krát na ľavú stranu. Dobre, pôjdeme v troch sériách. Super. Dávaj pozor na špičky, aby smerovali stále pred teba. Už to musíš cítiť, začne to páliť. Ideme ešte dvakrát doprava, dvakrát doľava. A čím si nižšie, čím to viac bolí. Hlavne maj pevné brúško, dobre? Aby si sa mi nezhrbila. To jo. A dáme ešte raz vpravo. OK, super, zadok páli, natiahni ten krok, špičky mierne vytoč do strany, dávaj pozor hlavne na kolená a ideme 12 repov, poď a výjdi hore, stlačím hore za rok. 2, 3 a výjdi hore 4. Vytlačaj tie kolená von, 6, 7, ešte 4, 3. 2 a poď ešte jeden, výborne, čaká nás posledná séria, takže opäť chodidla na šipku vedie, špičky smerujú pred teba, poď do podrepu, ideme 3 kroky napravo, 3 kroky naľavo, pozor, aby si mi nespojala tie chodidla, super, ešte ideme 3 krát, opäť, čím si nižšie, tým to viac pálim. Keď chceš, aby to pálilo, tak budeš ešte nižšie, takže pod dole. OK, super, dvakrát. A ešte raz poď. OK, super, natiahnem ten krok. Špičky vytoč smerom do strany. Kolená, 12 repov, poď. Raz. Dva.
Pôjdeš. 8. 9. 10. Ešte 2. Posledný. OK, super. Prvú super, ktorý máme za sebou. Zadok je rozpálený. Teraz si môžeme prichystať podložku a opäť si prosím vás nechajte bec, dobre? No. Určite máš obľúbený cvik, hip thrusty na zadoček. Pokiaľ máš doma nejaký závažok, pokojne si ho môžeš pripraviť a stiahnuť si ten drevík a závažok. Dobre, hlaštujeme si na chrbáti, bec si dáme cez kolená. Super. Chodidla sú na šiku vedie. Dlane vytočím smerom hore k stropu. Zaprem sa po pety. Pôjdeme. 12 zdvihov. Dávaj pozor. Dole, nepokladaj zadok na zem. Vždy si nechaj pár centimetrov medzeru, dobre? Hore stlačím, pôjde jeden si dať spal. Pôjdeme 15 opakovaní. 15 si hore podržíš. Položíš chodidla. A pôjdeme 15 akupcí, dobre? Kolena budeš vyklačať do strany s tým, že pánka a zádok bude stále hore vyhnutý a stlačený, OK? Super. Ak máš závažie, pokojne si dobre závažie a môžeš takto stiažiť ten. Príprav, opäť pôjdeme super sériu a 3 kola. Zavri opäty a poď. Raz. Stlačím to hore poriadne. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 a držím hore, položím chodidla a poď kolenami od seba. Raz, 2, 3, neponáhľaj sa, nechvíkaj, ale ťahaj. 6, 7, 8, 9, 10, drž to sa do hore, 11, 12, 13, 14 a posledný. OK, super. Pár sekúnd, oddychni, pritiahni si kolena k hrudníku a pôjdeme hneď na druhé kolo. OK, super. Gumička pekne cez kolená, zaberiem sa pekne opätý, dlane sú vyručené smerom k stropu, odlepím sa do podložky a poď 15 krát. Raz. Dva. Najdôležitejšia je tá kontrakcia hore, takže sústreť sa na tú kontrakciu, stlačíme sa do poriadne. 5. 6. Samozrejme aj teraz vytláčam tie kolena do vonkajšej strany, dobre? 10, 11, 12, 13, 14 a posledný, držím hore, položím chodidla a poď, akupcie, kolena vytláčam od seba, raz, 2, 3, 4, nech mi tak pekne ťahaj. 6, 7, už to pári, 9, 10, 11, 12, 13, drž to sa do hore, 14, super, posledný, uvoľni, pritiahni kolo na hrudníku a ideme posledné kolo, super, opäť, zapri 5, 8, dlane vyprosmerom hore v stropu, odlep zadok od podložky, príprav a poď. Raz. Tlač poriadne zadok hore. Ako by ťa vlci kúsali, musíš to páliť, musíš to bolieť, poď. 4, musíš to cítiť. 5, 6, 7, 8, 9, super, poď ešte 5, 4, 3, ešte 2 a posledný, super, položíme.
15 abdukcií. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, ešte päť, štyri, tri, dva, ešte jeden. OK, super. Uvoľni, pritiahni si kolená k hrudníku. Uvoľni sa. Ja ti zatiaľ ukážem, ako ďalšie super sedia nás čaká. Takže podkoník raz môžeš podložku odložiť. Zober si, ak máš spodík. No. Ak nemáš spodník, zober si napríklad 5-6 dní, naopodaj si na seba, aby si mal nejakú väčšiu plošinu. Ak nemáš, vôbec nevadí, pôjdeš bez schodníka len na rovnej zemi, dobre? No a zober si ešte, ak máš nejaké závažie, ja použijem kettlebell, ak nemáš kettlebell, zober si nejaké činky, ak nemáš doma absolútne, zober si nejaké fľašky s vodou, alebo nejaký ruksak si naplň a daj si ho na chrbát. A keď nemáš absolútne nič a je to pre teba ťažké, úplne moc vlastnú váhu, dobre? No, pôjdeme super sériu. Pôjdeme výpady na mieste. S tým, že tá predná noha bude vyvýšená na vyvýšenej plošine, alebo na spodníku, preto, aby sme viac začali to zvýdať cez váhu, dobre? Takže pôjdeme 10 opakovaní na jednu nohu, potom vymeníme 10 na druhú nohu, a dáme to v super serke s rumúnskym mŕtvým ťahom. Tam je dôležité držať pevný stred tela. Dobre? Zoberiem si závažie, kto nemá závažie, na chvíľu ruky položí si na steno. Zoberiem si závažie, východisková pozícia je opäť chodidla na všetko vedie. Povolím je kolena, hlavička je predložený. Vytlačím sa rastne z ľavo, bedra dozadu. Držím stred v krváti a s výdychom idem hore, dobre? Krásne započítať si stôl aj za dnes týna. Snažíš sa celou plochou chodidla tlačiť do zeme, dobre? A tiež pôjdeme 10 opakovaní, takže 10 opakovaní výpady na mieste na ľavú nohu, na pravú nohu plus 10 rumúnskych mŕtvych ťahov, OK? Priprav sa, tu je dôležité, aby si mala stabilný postoj, dobre? Nádychom ideš dole, s výdychom hore. 3, 2, 1, poď. A výdych hore. Nenávažme sa vy na prednú nohu, dobre? Teraz poď kolmo dole. 2, 3, 4, ruky môžeš mať vedľa tela, alebo pred hrudníkom, ako ti je lepšie. 6, 7, opäť vyplačajme tie kolena do vašej strany. 9, super, vymeníš nožičky. Ako, 10 opakovaní. Špičky smerujú pekne pred teba, dobre? Raz. Dva. To predné koleno sa mi nevystiera, vidíš? Stále ho otočené. A vyjdi hore 5. 6. 7. Ešte 2. Posledný. OK, super. Zober si závažie. Ideme 10 rumúnskych mŕtvych ťahov. Chodidlá na všetku vedie. Stevný brúško, hlavička v predĺžení. A vypláčam to zadok pekne dozadu. Pomaličku naťahujem. Výdych hore raz. Pozeraj stále pred seba. Dva. A tri. Teraz zvolni tempo. Snaž sa to krásne precítiť. Hej, musíš krásne cítiť, ako naťahuješ ten zadok a hamstringy. 5. 6. 7, ešte 3. Nádych, vytlačím. Ešte 2. Pevné brúško a posledný. OK, super. Pauza, ideme hneď výmena. 10 výpadov na ľavú nohu, 10 na pravú nohu a 10 rumúnskych mŕtvych ťahov. Pokiaľ vládzeš, tak si na miesto troch
Chrbatík je vystredný, ale čo sa ťahá smerom hore k stropu, mierne predklon, predné brúško a ideme na to poď nády dole. Vidím hore raz. Dva. Tri. Opäť rozmýšľaj nad tým, čo robíš, sústreď sa, nie je to o rýchlosti. Snaž sa to krásne precítiť. Šesť. Sedem. Osem. Ešte raz. Super, vymeníme nožičky. Dlhý krok. Stabilný postoj. A pod nádhu dole. Výdych hore raz. Dva. Tri. Môže sa ti stáť, že na jednu stranu to ide ťažšie. Môžeš mať jednu nožičku slabšiu. 5, 6, 7, ešte 2, posledný, ok, super. Zober si záražie, alebo ak máš nejaké dlhé gumičky, tak si pokojne zober gumičky, dobre? A keď nemáš a snažíš sa naučiť techniku, tak si od ruky napni, polož na stehna a poď pekne z vlastnou váhu, dobre? No, príprav a poď. Nádych, raz, výdych, hore. Dva, snaž sa pre túto prácu vykonávať bedra. Tri. Štyri. Päť. Nádych, pevné rucho. Šesť, hlavička pekne v predložení. Sedem, hej, nezaklaním sa hore. To nechceme. Ešte dva. A posledný. OK, super. Opäť. Pár sekúnd pauza. A dáme si ešte jednu sériu. A máme o to. Začíname ľavou nohou. Polož na schodík. Kto nemá ten schodík, dobre? Poďte pekne na mieste. Ten schodík vám pomôže len v tom, aby si ešte viac natiahol do seba, čo sa stalo. Dobre? Takže priprav a poď nádych dole. Raz. Napríklad mne osobne si tento cvik vykonáva ľahšie na ľavú nohu a na pravú ťažšie. Päť. Šesť. Sedem. Ešte dva. A posledný. OK, super, vymeň. A po 10, posledný 10. Raz. Dva. Tri. Štyri. Päť. Šesť. Sedem. Ešte dva. Posledný. OK, super. Super záražie. Posledných 10 rukúčných mŕtvych ťahov. A končíme. Raz. Dva. Vytlačte teda. Tri. Štyri. Päť. Pevný stred tela. Šesť. Tri opačka. Ešte dva. A posledný. Super, výborne. Veľmi easy, zvládli sme to spoločne. Hlavne sa nezabudni po tréningu budeme vystrečovať, vystrečiť na ďalšiu ďalšom videu. No a na budúce sa spolu vidíme pri tréningu vršku tela. Tak sa na vás teším. Čaute.